25 dní, či 4, 24 dní do George Farah Classic. Môj ranný rituál vypadá nejak takto s tým, že závod na normálnych okolnosti používam citrón, ale citrón není. Takže som tam dal koncentrovanú citrónovú šťavu z koncentrátu, objem 4 ml. To je riešenie. Dáme tam sladidlo. Citrónovú šťavu používam preto, pretože keďže citrón je kyslý a meso je zásadité, je naopak zelenina je zásadité a meso zakysluje, tak citrón vám pomáha vyrovnávať pH v žalúdku. A jednak je to dobrá vec pre ranný štart. Chcel som si do toho dávať ešte aj jablčný octom, momentálne to nerobím. To vyslopkám, to je ako prvá vec, čo spravím. Nič moc, lebo to není citrón. Bordelák tanku si nevšímajte. Teraz si spravím raňajky z vaječných bielkov, ktoré používam. Kupujem ich v metre, sú dva druhy, ako minule som spomínal. Tento typ je lepší. Tie bielka sa nerozpadávajú na toľko. A pripravíme si nejakú suplementáciu pred tréningom. Počas dňa vám ukážem, jak mám nachystané. A pôjdem na tréning. Za chvíľku sme naspäť. Takže, máme tu nejaké novinky, ktoré som predtým nemal momentálne. To mám u seba asi druhý deň, so včerajškom. Tak ide o stránku prohormony.sk alebo inak povedané variolabs.com. Sú to chlapci zo Slovenska, ktorí zaoberajú predajom prohormónov alebo stimulantov alebo SARMSov. Ja momentálne od nich skúšam Adipokil, ktorý vlastne stimuluje organizmus, zlepšuje spalovanie tukov, obsahuje kofeín, zelený čaj, tryptofán, bielú vrbu, jojimbín, čo je kvôli čomu som to kupoval, a 100 mg jojimbínu a z toho je zhruba 10% čistého extraktu. Oficiálne píšu 1 až 3 tablety denne. Ja som zdával najviac 2, lebo 3 už sú extrém pre mňa a nikdy nie naraz. Čiže jednu si dávam ráno pred cvičením a potom druhú si dávam pred druhým cvičením. Potom tu máme z rady Fitomax ďalšie doplnky výživy. Ide o radu doplnkov výživy, ktoré sa stávajú zdravie vašich orgánov. Či už je to prostata, alebo je to regenerácia pečenie, alebo je to zlepšenie trávenia pre organizmus, alebo celkovo byliny, ktoré podporujú celkové zdravie vášho organizmu v závislosti od toho, pretože oxidačným stresom, ktorý sa vyvíja na vás počas cvičenia, je dôležité, aby sa ten oxidačný stres zblokovali a treba ho blokovať nielen vitamínom C a dostupnými vitamínmi, ktoré kúpite v lekárni, ale práve aj takýmito špeciálnymi doplnkami, ktoré sa dajú kúpiť práve na prohormonov.sk. Takže určite sa na to pozrite, ako hovorím. Majú stránku na Instagrame, majú stránku aj na Facebooku, kde si o tom viete dočítať viac. Ja sa o tom ešte porozprávam, budeme o tom mať takých dlhších pár minút vo videu, takže zatiaľ na začiatok stačí. Potom ešte ráno si dávam trojkombináciu BPC 157. Ďalej choď s tým, čo sa s tým, neideš oné, von z druhej strany. Na čo ideš tak blízko? BPC, potom Ipamorelin a modifikované CEC, čiže modifikované GRF, čo je vlastne CEC, inak preložené.
I pomorelí na CC používam 3-krát denne po 100 mikrogramov ráno, pred tréningom večer. A BPCčko je dobré na hojivosť tkaní organizmu, zlepšuje využívanie bielkovín, zlepšuje podporuje trávenie. A má podobnú funkcionalitu ako Thymosin beta, len s tým rozdielom, že Thymosin beta sa používa hlavne po úrazových stavoch alebo keď máte pooperačné stavy pre urýchlenie regenerácie orgánu. Napríklad ja ho budem určite využijem, keď mi budú robiť tú kýlu upočnú, tak vtedy ten Thymosin beta budem využívať ho vo väčšej miere. Takže toľko peptidom. Všetko zvedieť nemusíte, dopodrobná. Zrýbiem tilápiu, skúšali sme pangasia, ten stojí za prd. Tu mám pripravené už vaječné bielka, tie vaječné bielka vyzerajú jak bielka. Je dobré, ak si tam tie vločky necháte trošku dlhšie, ono sa rozpustia a tá placka je lepšie. Dám si to na panvicu, urobím si z toho placky na panvicu. Aj v diete, aj v objeme používam kokosový olej. Bez chuti, bez čohokoľvek, proste klasický kokosový olej, ktorý jednak energetická hodnota kokosového oleja je niečo nižšia ako klasických olejov. MCT tuky zlepšujú metabolizmus, podporu spalovanie tukov, pretože sa spalujú trošku iné ako bežné tuky. A aj zaujíva nejakú je. A tak. A potom ešte taký výmak, ktorý vám ukážem v ďalšom vstupe, alebo ukážem vám ho teraz, čo som dostal. Takúto vecičku, zásobník na tabletky. Máte tu každý deň osobitne, pondel, útorok, streda, štvrtok, piatok a jeden deň do plusu v prípade, že sa vám niečo nezmestí do tých bežných dní. Ono tam mám aj papírik pre lekára, keď chodím na kontrolu k lekárovi, ale k lekárovi nechodíme. Tu máme Adipokil, ako som vravel, Eceastak, Efedru. Na trávenie tabletku, na Creon 20 000. Potom tu máme Clenbuterol, niečo na podporu metabolizmu. Potom tu máme blokátor estrogénov a nejaké orálne veci, ktoré zlepšujú využiteľnosť bielkovín a zlepšujú tvrdosť svalovej hmoty. Nebudem menovať presne, pretože si myslím, že moc do videa to nepatrí. Aj keď sa vám snažím priblížiť úplne dopodrobne, čo robím, nebudem vám samozrejme hovoriť o tom, že berem toľko miligramov hento a menovať, lebo si myslím, že porozprávať sa o tom je fajn aj vo videách, ale odtiaľ potiaľ. Takže za chvíľku znova. No a ešte ohľadom suplementácie. Po tréningu k vajciam si dávam Hydroizo. Je to izolovaný proteínový izolát s troškou hydrolizátu, momentálne od X-Coru. Kombinujem BCAčka, dvojkombináciu BCAčka od X-Coru plus BCAčka 3X3M od spoločnosti Denutrition, 10 gramov, to si dávam počas tréningu. Glutamín o dávke 10 gramov počas tréningu a ešte vlastne, to je vlastne počas a pred tréningom si dávam glutamín, kreatín, čo si dám vlastne sem do pohára, to vypijem a potom idem na tréning. Takže to je taká prvá suplementácia pred tréningom. Potom samozrejme sú tam ešte veci, ktoré užívam počas dňa, ale tomu sa dostaneme neskôr. Dneska budeme cvičiť ráno kardio, zadok, brucho a večer mám chrbát. A lietať ešte neviem, ale pracuje sa na tom. Hviezda. Rambo, povedz niečo. Do kamery. Pozdrav.
No na mňa nekúkaj, ja to za teba nevybavím. Celé bytka. Ideme si pred jedlom zmerať cukor. Nemerám si ho tak často, ale zvyknem si ho merávať priebežne. Ide o to, aby ste držali hladinu cukru krvi čo najnižších možných hodnotách počas celého dňa. Čím nižšia hodnota cukru krvi je, tým je to samozrejme lepšie, pretože to znamená, že máte inzulín pod kontrolou a znamená, že telo je nastavené na čo? Na spaľovanie tuku. Špásik sme vložili. Fúkneme si to do prsta. Keď si meráte moc často cukor, tam máte dopíchané prsty jak narkoman. Dáte to tam. A obsah 6-7. Bída. 6-7 cez deň nie je až také zlé. Ráno náročno by ste mali mať okolo 5. Cez deň do tých 7,5. 7 ideál, keď sa motkáte okolo toho jedla. Momentálne sa chystám na svoje ďalšie jedlo, ktoré sa mi síce robí v mikrovlnke, ale ešte nie je hotové. Pretože čakám na zeleninu. Lebo keď som tam dal tých 50 gramov fazulových strukov, ktorý mi Boh vie čo. A jedlo číslo 2 pozostáva, to vám ukážem. Odišiel som z domu, zabotnali všetky účty na jedno. Krabičková dieta. Fitmenu Igora Ileša. Pozostáva z fazulových strukov, kuracích prs 200 gramov a 50 gramov surovej ryže, čo je vlastne nejakých 40 gramov sacharidov s fazulovými strukmi, nejakých 45. Máme tu nejakých 40 gramov bielkovín a tuky. Minimálne množstvo, pretože tam žiadne nepridávame. Pridám si tam ešte cukor bez cukru, ktorý používa. V prípade krajnej núdze používam tento. Otma Gourmand, dá sa kúpiť bile. Obsahuje, nie sú chemické konzervanty. V podstate ide len o rajčiny, je bez cukru, je vhodné aj pre diabetikov. Alebo si môžeme dať placky. Cuketové asi. Pokušenie na každom rohu. Zemiakové? Zemiakové, to je úplne jedno, aké sú. To vôbec nikto nerieši, ide o to, že to je placka. No. Takže tak. To je všetko. Thank you.
prvý cvik, stiahovanie kladky na široko. Základ, väčšina ľudí robí hrazdu, ja robím stiahovanie na široko. Druhý cvik, stiahovanie z hora na úzko, na hrudník. Dobrý cvik na spodný latissimus, vykreslenie latissimu pri dvojitom bicepsovom. Čiže to sú zatiaľ prvé dva cviky, po 4 serky, posledná serka drop set. Tretí cvik, štvrtý cvik bol mid-roll na stroji. V podstate išlo rovnaký cvik, len iný úchop, tým pádom zapájate odličnú partiu hrta. Dobrý stroj, veľmi dobrý stroj, izolovaný. Piatý cvik, príťahy v predkloni s jednou ručkou. Možná varianta náhrady, príťahy v predklone s veľkou tyčou, čiže obojručne. Potom tento modifikovaný chrbtový, rotuje vám tam istým spôsobom ramenný pletenec,
tým pádom zaťahujete chrbtový sval trošku odlišne a klasicky na túto nakladke. Štvrtý cvik, veslovanie v sede, či štvrtý, siedmy. Ešte jeden cvik, dáma si príťahy v predklone. Prestroj a potom ešte trapézy a potom 50 minút kardio. Stíhame LTT z jakých za 50, 22, 3. Dneska mám zjesť zhruba nejakých 120, 240, 300, 600 gramov rýže plus 3 jedlá s hovädzím mesom a 3 jedlá s kuracím. Kuracie meso klasicky po 150 gramov. Ja si meso robím vždy na kocky, keďže mi osobne to vyhovuje najviac. A hovädzie meso, burgre, burgerový systém, pomleté, spravené do burgerov, alebo klasicky kúpujem vždy sviečkovú, ktorú si dám pomlieť. Vždy závisí od toho, čo mám doma a jak sa mi s tým chce robiť, alebo závisí od chuti. Keď si môžem dovoliť viac tuku dať do seba, tak tým pádom zvolím predpripravené karbonátky, ktoré obsahujú zhruba 10% tuku na 100 gramov, tak s tým nikdy není problém. Čo sa týka ďalších náležitostí, mám vždy pripravené tabletočky, si môžete všimnúť. Je tam napísané ráno, poludne, večer, noc, nadávkované všetko pekne postupne. Dnešný príjem tekutín pozostáva zhruba 6 litrov vody, čo si osobne myslím, že je taký štandard pre mňa, zvyknem piť niekedy aj viacej, niekedy menej. Takže som si pripravoval jedlo, potom smerujem späť do Nitry, kde dneska cvičím hamstringy. A tak, takže, čo sa týka doplnkov výživy, pozostávajú v podstate z princípu tých istých, ktoré som používal celú časť svojej prípravy, respektíve odkedy mi poslali doplnky výživy spoločnosť The Nutrition, tak mám od nich doplnky. Používam The Nutrition Conzique 10, čo je na dennej báze samozrejme. Potom tu máme Anticramp, čo si hneď aj dám. Antikrám používam okolo tréningu,
Keď tréning trvá dlhšie ako hodinu, tak si dávam ďalšiu dávku. Čiže keď trénujem 2 hodiny, tak zjem zhruba tých 6 tablet. Potom tam je klasický vitamín C, 1000 mg jedna tabletka. Denník dám do seba zhruba 5 gramov. Je to silný antioxidant, blokuje voľné radikály a veľmi dobrý pre imunitný systém, ochrany, ochranný metabolizmus a reguláciu organizmu ráme v období, keď je zima. Čiže v prípade, že ste náchylní na choroby, to C-čko brať vo vyšších dávkach je akútne pre vás, osobne si myslím. Takže nezostávajte na tých dogmách, že jedna tableta C-vitamínu úplne stačí. Nestačí. Bolo to Marcella, kyselina linolová. Veľmi dobrá vec. Mne osobne sa osvedčila, keď mám peniažky, tak si kúpim vždy celáčko, používam to v diete. Hlavne v diete, pretože blokuje vstrebávanie tukov, zlých tukov. Takže v prípade, že berete celá, tak spravili ste dobre. Dávam 3 tablety denne. Jednu na obed, jednu ráno, jednu večer. Ďalšia vec, multivitamín. Komplex vitamínov, Bčko, železo, zinok, jód, kalcium, fosfor, koper, neviem čo je, koper ma nenapadá, 2 tablety denne multivitamínu. Ďalej, omega-3 mastné kyseliny. Omega-3 mastné kyseliny patria k základným doplnkovým výživám, treba si uvedomiť, že srdce máte len jedno, cievy máte len jedny, treba sa o nich starať. Tým, že berete iné veci, iné doplnky, iné veci, kade tade, váš cievny systém je veľmi zaťažovaný a oslabený aj v priamom tréningu oxidačného stresu. Omega-3 mastné kyseliny starajú vaše srdiečko, takže nikdy nezabúdajte na dostatočnú suplementáciu omega-3 mastnými kyselinami alebo konzumáciou dostatočného množstva rýb. Ďalej, B-komplex. Klasický B-komplex Forte, čo kúpite bežne v lekárni, nemá tu nejaké extra zvyšené miligramy na tabletu, berem 3 denne. Liver tonic, alebo inak povedané ochrana vaše pečenie, obsahuje silimarín, berem 1 denne. Ochrana pečenia je skrz to, že používate vysoké dávky vitamínov alebo doplnkových živ, samozrejme aj pri konzumácii zvýšeného množstva bielkovín. Treba uvedomiť, že pečenie výrazne zaťažuje na čistenie vašej krvi, takže určite nezabúdajte aj na suplementáciu tohto typu. Ďalší dôležitý vitamín, vitamín K. Málo ľudí vie, že vitamín K je vitamín, ktorý do istej miery pôsobí preventívne voči oxidačnému stresu a chráni váš organizmus toxicite v organizme. Treba si uvedomiť, že vitamín K sa stará o vaše kosti, aby ste mali kosti v normálnom stave, dostatočne zvápnené a podobne. A vitamín K vás taktiež stará o vašu krv, o čistotu krvi. V podstate, aby ste mali pekný krvný obraz. Čiže vitamín K má ľudia používať, ja som tiež nepoužíval predtým. A začal som používať skrz to, že veľa Američanov to začalo používať, tak som sa o to začal zaujímať. A v prípade teda, že chcete, aby vaša krv bola stále čistá a zdravá a samozrejme, aby ste mali zdravé kosti, vitamínka určite áno. A druhá vec, treba si uvedomiť, že vápnik, v prípade, že nepoužívate dostatočné množstvo vápnika zo stravy, to znamená mliečne výrobky a podobne, nepoužite ani veľké množstvo doplnkových živ s obsahom vápnika, vitamínka sa stará o to, aby vám sťahoval vlastne vápnik zo stravy a šetril ho do také miery, aby sa ho nadmerne telo nezbavovalo pri strese a námahe. Vitamín D, 1000 mg jedna tableta, dávam jednu pred spaním, D vitamín, kvázi slnečný vitamín, hovorilo sa, že je, ale ja som myslím, že vitamín D boli aj vedecké štúdie spravené na to, že zvyšuje a podporuje tvorbu testosterónu. Čiže v prípade, že máte záujem, aby váš testosterón bol na úrovni, nezabúdajte na to, vitamín D, taktiež dobrá vec. Potom používam ešte z tých všetkých doplnkov kreón, práviace enzymy,
ktoré sa dajú kúpiť v lekárni, sú dosť silné. Dajú sa kúpiť bez predpisu, ale sú aj, je aj väčšie, aj menšie balenie. Bez predpisu je 10 000, väčšie balenie je 20 000. A potom tu mám Lactecon od spoločnosti Mylan. Lactecon. Je to vlastne roztok galaktózy. Je to vlastne roztok laktulózy. Nevstrebáva sa, je to veľmi sladké, nevstrebáva sa v vašom čreve, ale stará sa práve o to, aby vám uľahčovalo vyprázdňovanie, aby ste nemali proste zápchy a podobne. Ja si dávam, keď v prípade, že mi telo moc dobre netrávi, tak si dávam vlastne 3-krát denne po 15 ml. Takže toto všetko je, čo sa týka doplnkov. Čo sa týka doplnkov, ktoré využívam počas dňa, počas jedál, zo stravou a podobne. Takže tak, dúfam, že to bolo prínosné, aby ste mali predstavu zhruba, aké doplnky používam aj ja v príprave alebo v podstate počas svojej kulturistickej kariéry, ako sa starám o zdravie a iným spôsobom ako len cvičením. Máme tu ďalší vstup. Ja vám chcem predstaviť vlastne doplnky od spoločnosti Phytomax. Dajú sa kúpiť na stránke www.prohormony.sk. Ja vám niektoré predstavím z nich. Ide o radu doplnkov výživy, ktoré obsahujú bylinné extrakty z bylín, ktoré sa starajú o váš organizmus rôznym spôsobom. Ja vám skúsim popísať tak krátkosti to, akým spôsobom sa o vás starajú a ako veľmi sú pre vás prospešné, pretože osobne si myslím, že zdravie máme len jedno. Zdravie máme len jedno. Užívať niečo, keď máte pracovné zamestnanie alebo prácu, kde ešte raz. Ja sa budem snažiť popísať, na čo tieto produkty slúžia. Začneme prvým, yerba mate. Je to doplnok výživy, ktorý sa stará o zdravú myseľ. Stimuluje váš organizmus do istej miery, pretože obsahuje prírodný kofeín. V prípade, že máte prácu, ktorá vás unavuje mentálne, ale aj fyzickú prácu, tak yerba mate vám pomôže k tomu, aby tento defekt z tej pracovnej vyťaženosti bol miernejší. Poďme ďalej. Cistus incantus, ak sa nemýlim. Obsahuje polyfenoly, čiže ide o doplnok výživy, ktorý zabíja a ničí parazity v organizme. To je s tým pádom, jete surové meso, jete množstvo potravy, ktorá prechádza chemickým spracovaním a dostáva sa do vášho organizmu množstvo baktérií, ktoré treba nejakým spôsobom ničiť. A cistus incantus je práve bylina, ktorá bojuje práve proti týmto škodcom, lebo ak máte, poviem v úvodzovkách, zašpinený organizmus, kde v vašom organizme drieme alebo žije množstvo baktérií okrem črevnej flóry, tak úplne dobrotu to nerobí. Poďme ďalej. Kurkuma longa. Brutálne silné protizápalové účinky. Kurkuma longa, ako inak povedané kurkuma, môžete používať aj ako koreninu, môžete používať aj ako tabletku. Veľmi silné protizápalové účinky. Pracujete, veľa cvičíte, máte, alebo bojové športy robíte, namáhate šlachy jedno s druhým. V prípade, že máte náročné povolanie, ktoré je fyzicky náročné, tak sa môže stáť, že vo vašom tele veľmi veľakrát prebieha zápalové procesy prebiehajú, tým pádom treba blokovať, pretože prvotný prejav je zápalový proces, zápalia sa na šlachy, jednak je to vnútorné mocné pocitie. Potom už keď to je vážnejšie, to prechádza do povrchového vnemu, čiže to už aj vnímate.
A potom sa môže stať, že vám to môže nejak ublížiť, môžete sa poraniť, zraniť a podobne. Takže toto sú veci, ktoré by ste mali riešiť každopádne, bez ohľadu na to, či cvičíte alebo necvičíte. Southpalm je to. Všetci dobre viete, muži máme prostatu. Keď máte zlú prostatu, chorú prostatu, píšať asi dobre sa vám nebude. Takže nikto mi nechcel mať problém s prostatou. A zároveň sa vám staral váš reprodukčný systém, takže southpalm je to jeden z základných doplnkov výživ, ktoré by mal každý chlap používať a v pokročilom veku určite. Schizandra chinensis. Schizandra chinensis, alebo inak povedané, musím si spomenúť, na čo to funguje. Detoxikuje vaše obličky, čistí vašu krv, určite. Ak nie, tak sa ospravedlňujem, nemôžem si všetko pamätať. Ale je to taktiež zdravotne prospešná vec, pretože treba si uvedomiť, že zdravie máte len jedno. Poďme ďalej. Psilocybin marianum, extrakt z ostrovpeca marianského. Stará sa o vašu pečeň, zdravú pečeň, čistí obličky a podobne. Čiže toto je prevencia. Psilocybinum marianum je prevencia voči trvalému poškodeniu. A schizandra chinensis bojuje proti tomu, aby vaše obličky, pečeň, orgány boli čisté. Potom tu máme sambuca z nigra. Bojuje proti vírusom, ktoré prechádzajú vašim telom, čiže v prípade, že ste náchylní na rôzne zdravotné problémy, máte problémy, ste často chorí, či už v období zimy alebo tepla, tak treba užívať doplnky výživy aj tohto typu. Mnoho ľudí za to nie je ochotný dať peniaze, pretože myslia, že to nie je nutné. Ja vám garantujem, že práve tieto doplnky sú alfa omega toho, aby ste dosahovali výkonnosť a zlepšovali sa z výkonnosti na výkonnosť, pretože môžete užívať rôzne doplnky, že môžete užívať BCAčka, vitamíny, BCAčka, glutamín, kreatín, môžete užívať peptidy, môžete užívať množstvo vecí, ale v prípade, že vám chýbajú základné nutrienty, ktoré sa starajú o chod vašich orgánov alebo funkčnosť, tak vám všetko na nič, pretože skončíte aj tak časom v nemocnici. A ešte tak.